Dajte páni, keď ste to videli, napíšte mi dole do komentárov. Napíšte do komentárov, kto vyhral. Rozprávam sa totiž o OKTAGONu. Dobre, dajte páni, takže ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát sa budeme rozprávať o OKTAGONu. Čo znamená, budeme sa o ňom rozprávať. A tak, dobre. Kto to pozná, môžeme napísať dole do komentárov. A kto to nepozná, tak žiadny komentár, iba like. A odber, prepáčte. Zabudol som. Dobre, takže budeme sa rozprávať o Attilovi. Attila je známy bojovník. Proste, ja som ho videl iba jedenkrát prehrať. A pustím si ešte jeho nejaké zápasy. Pretože Attila vek porazil Carlosa Vévora. Presne tak. Porazil ho Carlos. Pozrite takto, tak vrazil mu a Carlos proste zaspal a je to. Takže Carlos prehral. A kto fandil Attilovi, napíšte dole do komentárov. Takže tak. Dobre, takže teraz sa ideme rozprávať o Gáborovi Borároši. Gábor Borároš je známy bojovník, ktorého ľudia milujú a proste včera prehral, no nestalo sa to schválne, proste s kolenom mu udaral sem do čela a potom ho odviezli neviem kam. Proste vyhral on, hente, neviem ak sa volal. Samozrejme, neviem, ak sa volal, ale vyhral ten, čo ho porazil. No takže Gábor Borož včera nevyhral. Kto to videl, vie, o čo sa jedná. Napíšte do komentárov, čo viete a čo neviete. Dobre, takže daj pán OKTAGON 16 bude Ostrava Arena. Na to sa veľmi teším, samozrejme. A bude to super. Takže nechám sa prekvapiť a bude to super, aj páni. Bude to vážne super. Takže nezabudnite si to pozrieť. Pôjde to 14.3., čo znamená ešte 3 mesiace, aby to išlo. Takže, ak sa vám, aj páni, páči tento merch, ktorý mám teraz na sebe, tak ho máte dole v popisku. Dole v popisku máte môj Facebook, moje všetko, moje trička, proste nehračky, moje setupové veci, máte tam hry, máte tam všetko, proste všetko tam máte, aj merče, aj všetko. Takže nezabudnite sa dole v popisku pozrieť, máte tam všetko, čo by ste len chceli odo mňa. A na internete to nájdete. Dobre, takže teraz by sme sa mohli porozprávať o Davidovi Kozmovi. David Kozma je taký trošku väčší bojovník, neväčší, ako není slavný, ale je to trošku taký väčší bojovník, pretože porazil Gábora Borároša v OKTAGON 12 alebo 11. Napíšte do komentárov, aký OKTAGON to bol. A keď ho porazil, proste oni sa takto chcú. Gábor ho chcel schodiť, lenže oni sa zatočili a bem na nohu. David Kozma spadol, bohužiaľ, Gáborovi Borárošovi na nohu a to nedopadlo pre ňoho dobre. Zlomil mu celú nohu, Gábor kričal od bolesti a nezabudnite si to pozrieť, máte to dole v popisku napísané. Všetko máte dole v popisku, čo teraz rozprávam. Takže tú nohu si zlomil tak. Proste spadol mu na nohu David Kozma a proste niekoľko váhu mal, akú mal váhu, samozrejme napíšte do komentárov. A ak viete, napíšte. Hele, takže ja by som sa s vami rozlúčil na dnešnom videí a uvidíme sa asi takých. Uvidíme sa, čo, počkajte. Asi tento týždeň nemám čas, tak sa uvidíme piatok. Piatok, hej. Piatok sa uvidíme, takže celý týždeň o mne nebudete počuť. Nájdete si nejakého iného youtubera a piatok
Nezabudnite. Je znovu späť David Tanko. Takže ja sa s vami rozlúčim a všetko máte dole v popisku. Čaute.